Truk. Osamelé miesto v srdci Tichého oceánu, vzdialené tisíce kilometrov od akejkoľvek pevniny. Malá skupinka ostrovčekov, na ktorých sa zdanlivo zastavil čas. Avšak táto na prvý pohľad bezvýznamná lagúna, obkolesená prstencom koralových útesov, dodnes skrýva svedectvo dávnej tragédie, ktorá sa tu pred 60 rokmi odohrala. Práve tu, v jedno modré ráno, 17. februára 1944, zasadilo námorníctvo Spojených štátov Japonsku nečakaný drvivý úder a úplne tak ochromilo jeho najobávanejšiu námornú základňu spolu s veľkou časťou japonskej flotily. Gibraltar Pacifiku prestal existovať. Bol to jeden z najväčších námorných leteckých útokov všetkých čias. Útok, ktorý významne prispel Spojeným štátom k nadvláde nad Tichým oceánom a značne urýchlil agóniu japonského cisárskeho námorníctva. Tu, počas 2 krvavých dní, obetovalo veľa mladých mužov svoje životy. Mnohí z nich dodnes odpočívajú v útrobách svojich lodí na dne lagúny. Je to miesto odpočinku mnohých mladých mužov. Príbeh mučeníkov aj hrdinov. Admirálov a letcov. Príbeh víťazstva a stratených nádejí. Tragédia i triumf. Príbeh, ktorý vošiel do vojnovej histórie ako operácia Krupobytie. Truk. Je ťažké na tomto mieste ignorovať vojnovú históriu. Pozostatky dávnej japonskej prítomnosti možno badať prakticky všade. Tieto pozostatky ako nemí svedkovia pripomínajú deň, keď sa pýcha japonskej námornej moci premenila na ničivé peklo, zasypávané krupobytím bômb, torpéd a granátov, premeniac ju na hromadu trosiek a šľahajúcich plameňov. Dnes, v predvečer 60. výročia útoku, prichádza na Truk slovensko-česká expedícia, aby zdokumentovala vraky japonských lodí ležiacich na dne lagúny. Členmi expedície sú kameramani Peter Gabora, Mišo Holička, fotograf Vlado Podzimek a členovia podporného tímu Rado Simon, Lubo Špecka a Rudo Pavlas. Modré vody lagúny sa stanú našej expedícii dočasným novým domovom. Už onedlho vydajú tajomstvá, ktoré sú ukryté pod jej hladinou. Je začiatok roku 1944.
Situácia na pacifickom boisku sa pre Japoncov vôbec nevyvíja priaznivo. Porážka pri ostrove Guadalcanal, strata Šalamúnových, Gilbertových a Marshallových ostrovov znamenali citeľné oslabenie japonského vonkajšieho obranného pásma. Nový hlavný veliteľ spojeného lodstva, admirál Mineichi Koga, preto pripravil strategický plán Z, určený na zničenie amerického tichomorského lodstva. Plán predpokladal sústredenie všetkých síl, ktoré malo Japonsko na začiatku roku 1944 k dispozícii. Podstatnú úlohu v tejto operácii malo zohrať okrem letectva aj japonské spojené lodstvo, zdržiavajúce sa prevažne na námornej základni Truk v súostroví Karolíny. Lagúna Truk slúžila od začiatku vojny ako jedna z hlavných japonských námorných základní. Ako domov Rengo Kantai, cisárskeho spojeného lodstva, kotvila v lagúne mohutná flotila lodí na čele s pýchou japonského námorníctva, obrými bitevnými kolosmi Yamato a Musashi, lietadlovými loďami, krížnikmi, torpédoborcami, tankermi a zásobovacími loďami. Na letiskách ostrovov Moen, Eten a Param boli rozmiestnené stovky lietadiel rôznych typov, schopných kedykoľvek udrieť na nepriateľa. Až doteraz bolo pre spojencov slovo Truk opradené rúškom tajomstva. Americké velenie malo len veľmi nejasnú predstavu o tejto základni. V súvislosti s ňou často padalo slovo nedobytná. Bola nazývaná japonským Pearl Harborom či Gibraltárom Pacifiku. Truk ležal na ideálnom strategickom mieste, blokujúc svojou silou juhozápadný aj stredopacifický koridor. Spojené lodstvo a letecké sily mohli kedykoľvek udrieť na zoskupenia spojencov a spôsobiť im značné straty. Stratégia amerického velenia bola preto jasná. Gibraltár Pacifiku musí byť neutralizovaný. Je ráno a my vyrážame k ostrovu Dublon na severný cíp kotviska 4. flotily. Našim cieľom je vrak lode Nippo Maru. Táto 108 metrov dlhá nákladná loď, postavená v roku 1936 v lodeniciach firmy Kawasaki, slúžila na zásobovanie japonských námorných síl na základniach v západnom Pacifiku. Nippo priplávala s konvojom na Truk 10. februára 1944. Nad ránom 17. februára na ňu zaútočili strmhlavé bombardéry z lietadlovej lode Essex a zasiahli ju 500-librovými bombami v strednej a zadnej časti lode. Po 2 hodinách márneho boja s plameňmi sa loď potopila aj s celým svojím nákladom. Nippo Maru leží mierne na ľavoboku v hĺbke od 40 do 50 metrov. Určite najväčšou dominantou prednej časti lode je japonský armádny tank typ 97. I napriek chýbajúcej hlavni a koralovému porastu si aj po 60 rokoch stále zachováva svoju majestátnosť. Tesne pod veliteľským mostíkom leží prevrátený protiletecký kanón. Silný náraz lode na dno ho katapultoval z jeho pôvodnej pozície na vrchole mostíka. Vchádzame do kormidelne. Aj napriek veľkému množstvu planktónu môžeme dobre rozoznať lodný telegraf a stĺpik kormidla. Opúšťame mostík a klesáme do útrop 3. nákladného priestoru. Tu, v hĺbke takmer 45 metrov, nás i napriek tajomnému šeru ohromí množstvo porozhadzovaného vojenského materiálu. Fascinovaní ticho plávame priestormi, kde sa kedysi ozýval hukot lodných turbín a volanie námorníkov. Veľká hĺbka sa však po chvíli prestáva páčiť našim počítačom, a tak radšej opäť zamierime nahor.
prúd nás unáša do zadnej časti lode. Vchádzame do strojovne, ukrývajúcej v útrobách dve mohutné parné turbíny, ktoré dodávali lodi výkon 1000 konských síl. Na samom okraji štvrtého nákladného priestoru stoja na palube 3 štvorpalcové protitankové delá. Pôsobenie slanej morskej vody zanechalo na ich povrchu svoje stopy, ale i napriek tomu sú až neuveriteľne zachované. Ich hlavne mieria k oblohe, ako by stále chceli brániť loď pred nepriateľom. Nippo Maru odpočívala nikým nerušená na dne lagúny až do roku 1969, keď ju objavila expedícia Jacquesa Cousteaua. Jej identita však bola potvrdená až začiatkom 80. rokov, keď na mostíku objavili lodný zvon s vyritým názvom lode. Vďaka svojmu nákladu vojenského materiálu, rozličného príslušenstva a artefaktov je Nippo Maru jedným z najpopulárnejších vrakov v lagúne Truk. Operácia proti námornej základni Truk dostala krycí názov Krupobytie. Jej velením bol poverený admirál Raymond Spruance. Vďaka prirodzenej koralovej bariére bol Truk bezpečným útočiskom proti námornému výsadku i proti útoku veľkých hladinových plavidiel. Bolo jasné, že Truk možno napadnúť jedine mohutným leteckým útokom vedeným z palúb lietadlových lodí. Príprava takej veľkej operácie nemohla v žiadnom prípade uísť pozornosti japonskej rozviedky. Admirál preto správne predpokladal, že Japonci z obavy pred veľkými stratami včas stiahnu svoju bojovú flotilu z Truku a sústredia sa len na letecké útoky proti jeho lodiam. Stále však existovala určitá možnosť, že sa mu Koga so svojím spojeným lodstvom postaví na odpor. Z tohto dôvodu zostavil Spruance silný úderný zväz zložený zo 6 najnovších a najrýchlejších bitevných lodí, podporovaných flotilou krížnikov, torpédoborcov a ponoriek. Pod ich ochranou viezlo 9 lietadlových lodí na svojich palubách viac ako 500 lietadiel, predstavujúc tak hlavnú útočnú silu zväzu. Japonci nemali ani potuchu o hroziacom nebezpečenstve. Rutinné hliadkové lety nehlásili nič podozrivé. A tak velenie základne usúdilo, že prípadný americký útok sa neuskutoční skôr ako 21. februára. Bola to však chyba, za ktorú museli draho zaplatiť. Tady to máme, tady je to teda i u tebe, i u mě. No, takže my se spustíme, tady bude asi 55 metrů. Já bych chtěl jít rovnou hned od lana dolů pod ten tank. Ešte by sme si mohli natočiť tie míny tu na v tomto prvom holde. A tu na v tomto druhom holde vedľa tých tankov sú náklaďaky. Každý máme teda jedny dvojičky. Dohodnutý čas na dne je 20 minút. Ako náhle úplne 20. minúta, tak sa stretávame na lane a vystupujeme smerom hore. Počítejme, že určitě bude takových 50 až 60 minut deko. Vzduchu máme dost, deko, flašky jsou zavěšený, takže v pohodě. San Francisco Maru patrí medzi najhlbšie vraky v lagúne. Pri jeho maximálnej hĺbke 63 metrov je použitie zdvojeného výstroja samozrejmosťou. Pozornosť treba venovať každému detailu. Kvôli absencii hĺbkových dýchacích zmesí bude veľmi dôležitá najmä zásoba stlačeného vzduchu. Tá musí vystačiť nielen na samotný ponor, ale najmä na zdĺhavú dekompresiu, ktorá môže pri 20-minútovom čase na dne prevýšiť 1 hodinu. Nikto z nás by určite nechcel skončiť v tejto dekompresnej komore, ktorá vzbudzuje skôr úsmev ako pocit istoty. Ponor, ktorý nás čaká, je pri nami použitom výstroji na hranici únosnosti. Ale náklad, ktorý skrýva San Francisco, nás núti toto riziko podstúpiť. Opäť mierime k ostrovu Dublon na kotvisko 4. flotily, k poslednému miestu odpočinku lode San Francisco Maru. A zda žiadna loď v lagúne neskrýva taký rôznorodý náklad, ako práve tento vrak.
Na trup priplávala 5. februára 1944 a zakotvila pri ostrove Dublon. I hneď sa stala cieľom intenzívnych útokov amerických bombardérov, no vďaka hrdinstvu posádky sa ju podarilo udržať na hladine. Až na druhý deň, po zásahu 6 500-librovými bombami, sa loď potopila spolu s 5 členmi posádky. Ešte raz si ukladáme do pamäti plán lode. Pri množstve materiálu, ktorý skrýva, bude veľmi dôležité správne rozvrhnutie ponoru. Veľká hĺbka nám neumožňuje zostať na vraku dlhší čas a preto bude každá minúta pre nás vzácna. Sme na mieste. Pod nami, v hĺbke vyše 60 metrov, leží na dne vrak San Francisca. Naposledy kontrolujeme náš výstroj a vrháme sa spoločne do hlbín v ústretí histórii. San Francisco spočíva v spriamene na morskom dne v hĺbke 64 metrov. Tak ako Nipo Maru, aj túto loď objavil počas expedície v roku 1969 francúzsky morský bádateľ Jacques Cousteau. Prvé, čo nás zaujme na prve, je mohutné lodné dielo. Veľa času uplynulo od chvíle, keď navždy utíchlo jeho dunenie. Len množstvo prázdnych nábojníc je dnes nemým svedkom jeho snahy obrániť loď pred útočiacim nepriateľom. Plávame nad prvým nákladným priestorom. Pod nami leží množstvo námorných mín a munície. Debne so strelivom, detonátory, delostrelecké náboje a letecké bomby stále nestratili nič zo svojej hrozivosti. Pred nami sa vynára hlavná dominanta prednej časti lode. Tesne za druhým nákladným priestorom ležia po stranách 3 tanky Mitsubishi model 95. Ich 14 mm pancier a výzbroj tvorená 37 mm kanónom a 2 guľometmi zaručovali trojčlennej posádke pomerne vysokú bojaschopnosť. Dízelový motor s výkonom 120 koní umožňoval tanku pohyb rýchlosťou 45 km za hodinu a dojazd 160 km. Tanky na pravoboku dnes ležia na sebe ako dôsledok silného nárazu pri dopade lode na dno. Vďaka veľkej hĺbke sú všetky tanky pomerne málo obrastené a slúžia ako vďačný objekt pre filmárov a fotografov. Hneď vedľa nachádzame zvyšky nákladného automobilu. Na rozdiel od tankov si 60 rokov v slanej vode vybralo svoju daň a dnes je už len torzom skutočného vozidla. Horná časť druhého nákladného priestoru ukrýva 2 cisternové vozidlá Isuzu 94. Ich cisterny sú zdeformované tlakom vody, dosahujúcim v tejto hĺbke takmer 7 atmosfér. Miesto medzi oboma cisternami vyplňa vozík, slúžiaci na prevoz ťažkých leteckých bomb a torpéd. Veľkým lákadlom vraku je 4. nákladný priestor. V šere, ktoré tu panuje, leží množstvo námorných torpéd, používaných na japonských ponorkách a torpédových bombardéroch. Časť z nich sa uvoľnila pri náraze lode na dno a dnes voľne spočíva v spodnej časti. Pohľad na hlbinné nálože, míny a drevené debne obsahujúce výbušné hlavice torpéd, ktoré sa z bezpečnostných dôvodov prepravovali oddelene, nás natoľko fascinuje, že si vôbec neuvedomujeme, aká obrovská ničivá sila nás obklopuje. Torpéda a veľké letecké bomby sú však neustálou hrozbou. Kyselina pikrová, ktorú Japonci používali v druhej svetovej vojne ako výbušninu, reaguje s väčšinou kovov, tvoriac tak vysoko výbušnú látku silne prevyšujúcu svojim účinkom TNT. Pri výrobe sa preto musela venovať veľká pozornosť izolácii vnútorných priestorov torpédových hlavíc a bomb od ich kovových častí.
Avšak 60-ročný pobyt v slanej morskej vode a korózia s veľkou pravdepodobnosťou spôsobili, že sa kyselina dostala do styku s kovovými časťami hlavíc. Akákoľvek manipulácia s nimi môže mať nedozierne tragické následky. Potápači musia byť preto veľmi opatrní a úplne sa vyvarovať akéhokoľvek kontaktu s muníciou. Polovica našich zásob vzduchu sa minula a my začíname pomaly stúpať k hladine. Silueta 117 metrov dlhej lode nám postupne mizne z očí. Začína sa takmer hodinová dekompresia. Množstvo dusíka, ktoré sa v nás počas 25-minútového ponoru nazbieralo, sa len pomaly uvoľňuje z našich tiel. Takmer bez pohybu sa vznášame nad vrakom San Francisca. Nikto z nás určite neľutuje námahu, ktorú podstúpil, aby na vlastné oči videl najzaujímavejší vrak v lagúne Truk. Americké lietadlá začali štartovať z palúb lietadlových lodí tesne na úsvite, dosiahnúc atol bez akéhokoľvek stretu s nepriateľom. Až po zhruba 46-minútovom lete, obletiac takmer celú lagúnu, narazili americké Hellcaty na prvé japonské stíhačky. Na úsvite 17. februára 1944 sa tak začala jedna z najväčších námorných leteckých bitiek v histórii. Útok zastihol Japoncov úplne nepripravených. Americkí stíhači takmer beztrestne ničili zástupy japonských lietadiel zoradených na letiskách krídlo na krídle. Japoncom, ktorým sa podarilo vzlietnúť, často chýbal dostatok munície a stávali sa tak ľahkou korisťou pre amerických pilotov. Pozemná protiletecká obrana sa prebudila neskoro na to, aby dokázala odvrátiť katastrofu. Japonský obranný systém úplne zlyhal. Už v prvý deň bojov ovládli americké stíhačky nebo nad lagúnou, robiac tak voľnú cestu vlnám strmhlavých a torpédových bombardérov. Počas 2 dní, 17. a 18. februára 1944, opakovane vzlietalo z palúb lietadlových lodí stovky lietadiel, rozosievajúcich skazu v japonských hradoch. Jedna vlna za druhou zaplavovala oblohu nad Trukom, zanechávajúc za sebou krupobytie granátov, bômb a torpéd. Straty Japoncov boli obrovské. Americké lietadlá potopili celkom 45 lodí s výtlakom viac ako 200 000 tón. 17 lodí bolo poškodených a vyradených tak načas z prevádzky. Vo vzduchu a na letiskách bolo zničených 270 z celkového počtu 365 lietadiel. 90% zásob pohodných látok bolo v plameňoch. Väčšina infraštruktúry základne, vrátane komunikačných zariadení, skladov dôležitého vojenského materiálu a potravín bola v troskách. Truk sa už nikdy neprebral z tejto agónie. Odrezaná od dodávok životne dôležitého materiálu a ponechaná na pospas osudu, živorila viac ako 38 000 členná japonská posádka až do 2. septembra 1945, keď na palube amerického krížnika Portland japonská delegácia na čele s vrchným veliteľom základne viceadmirálom Chuichim Harom a admirál George Murray podpísali jej bezpodmienečnú kapituláciu. Éra japonskej moci sa skončila. Z toho prvého ponoru je jasné, že tie lietadlá sa dajú robiť aj neskôr. Prvé, čo treba natočiť, je strojovňa, tá je dosť veľká. Na ľavej strane tá nástrojáreň, všetkými tými zariadeniami. Prípadne ísť dole, jak je ten telefón, ten komunikačný. Potom až sa vynoriť a prejsť dopredu tým lietadlám a k tým náhradným. Dobre, len Láďa a ty by ste mali byť za mnou, kvôli tomu, že tam je strašne hrubá vrstva sedimentu, takže ja pôjdem druhý s divemastrom. Nesmieme zabúdať ten sklad ešte. Je na strane taký perfektný sklad, police, sú tam rôzne náhradné diely, to by bolo treba zobrať. Tu nám vpredu na špici lode je 6-palcové dielo, otočené doprava a z druhej strany toho diela by mala byť tabuľka s výrobným štítkom.
To dielo bolo vyrobené v roku 1899 nejakou britskou spoločnosťou a táto platnička by mala byť umiestnená presne tu na druhej strane toho diela. Nadišiel deň, ktorý určite netrpezlivo očakával každý z nás. Naša loď mierí k ostrovu Eten, kde odpočíva na dne a zdá najpopulárnejší vrak v lagúne Truk, Fujikawa Maru. Zdá sa, že povesť najpopulárnejšej lode je oprávnená. Nad vrakom kotví viacero potápačských lodí. Po krátkej porade sa preto rozhodneme čakať. Tak kde to je? Vstup, vstoupíme těma bočníma vstupem do toho pustku celého. Áno, ideš boku, najlepšie odzadu. A tam po levé straně máme umývárky, Áno, pisoáry, áno. ale chviličku předtím doprava do velké haly, tam, kde je to schodiště, velký vstup světla ze zhora a tam jdeme dolů, dvě podpalubí. Dolů se pustíme a po levé straně je Tam sú nástrojárna. ty chodníčky okolo. A Ty jak si okozy. na levej strane, ideš chodníkami dolu, úzke dvere a hneď vkladaš do No ale nástrojárny. vlevo, ústké, Vlevo. je to vlastně Je to vľavo. pod těma pisuárama, pod těma záchranama, Ale ale druhý, je to pod až tým. druhý podlaží. Áno, áno. Druhý podpalubí dole. Jak tam dovolíš Jak do sa nástrojárny, tam je ten generátor. Ano, A okolo neho už vidíš všetky to zariadenie. ten nafotím, kde je ta telefonní budka. Úplně dolů. Ta je ještě jedno podpalubí O dolů. dvě dolů. Ještě další dvě podpalubí Ano. dolů. Tam jsem byl minule, to mám nafocený. Hele, tam by bylo možná dobrý jít znovu ty dvě paluby ještě dolů, to znamená čtvrtý podpalubí. A kdyby si třeba si vlez do té budky a jakože telefonál. Doporučujem urobiť si to kolečko v tej nástrojárne, aby si pofotil a pofilmoval všetky tú techniku, ktorá tam je. Brusku, frézu, Stolní vrtačku vrtačku a sústup. a soustup. Ten soustup je nejzajímavější. Ten je krásný. Je takový monumentální. Potom je tam pong s dvoma zverákmi a s otvoreným šuflíkom, v ktorom sú ty ruční nástroje. Že bych si tam dopiloval ten svůj držák. Konečne sme sami a jeden po druhom sa ponárame pod hladinu lagúny. Fujikawa Maru leží na piesčitom dne v hĺbke 30 metrov. Táto vojenská nákladná loď, určená na transport lietadiel, najdlhšie odolávala útokom amerických bombardérov. Ani ona však neunikla svojmu osudu, ktorý po márnych pokusoch posádky o jej záchranu nakoniec spečatili americké torpéda. Do poslednej chvíle chrlilo toto mohutné šesťpalcové dielo oheň na nepriateľa. I napriek silnej korózii je na ňom stále viditeľný jeho výrobný štítok. Dnes je lodné dielo už len atrakciou pre potápačov, obdivujúcich jeho nádherný koralový porast. Znášajúc sa nad hlavnou palubou, mierime k veliteľskému mostíku. Odtiaľ to pozoroval kapitán Shuyo Takayama skazu svojej lode. I dnes je ešte možné badať pozostatky drevenej podlahy, po ktorej meral svoje kroky. Z mostíka prechádzame do miestnosti radistu. Zvyšky lodnej rádiostanice a množstvo roztrúsených súčiastok pripomínajú tragický okamih, keď v dunení výbuchov navždy stíchol jej signál. Míňame kajuty dôstojníkov a lodnú umýváreň. I napriek 60 rokom je všetko jej zariadenie takmer nedotknuté. O palubu nižšie nachádzame sklad s veľkým množstvom munície. Dnes už nevedno, či boli tieto náboje určené pre lodné delá, alebo boli len súčasťou nákladu lode. Sme v druhom nákladnom priestore. Pod nami, na jeho dne, ležia vraky stíhacích lietadiel Mitsubishi A6M. Tieto najznámejšie japonské stíhačky, ktoré vošli do histórie letectva pod názvom Zero, od začiatku vojny prevyšovali svojim doletom a výnimočnou manévrovateľnosťou všetky spojenecké lietadlá. V prvých 6 mesiacoch vojny boli Zerá doslova nezadržateľné a významnou mierou pomohli Japoncom k sérii víťazstiev. Až neskôr sa začali prejavovať ich nedostatky a predstihli ich nové, modernejšie lietadlá spojencov.
Míňajúc sudy s leteckým benzínom, opúšťame druhý nákladný priestor a mierime do strojovne. V zástupe jeden za druhým tu čnie 6 valcov mohutného dízelového motora. Tento motor, vyrobený firmou Mitsubishi, poháňal lodnú vrtuľu silou 1840 konských síl. Zásobu stlačeného vzduchu, potrebnú na jeho štart, dodávali desiatky oceľových tlakových fliaž. Úzkymi schodmi na ľavej strane vchádzame do nástrojárne. Obklopuje nás množstvo rozličných strojov, nástrojov a náhradných dielov, slúžiacich posádke na údržbu a opravy lode. Je čas na návrat. Opúšťame temné útroby lode a mierime na palubu. Za 60 rokov sa Fujikawa premenila na nádhernú koralovú záhradu. Mäkké a tvrdé koraly, gorgónie, špongie, ústrice a nespočetné množstvo pestrofarebných rýb tu žijú v tichej symbióze. Plný dojmov obdivujeme tento farebný podmorský svet a ticho vzdávame hold všetkým členom posádky, ktorí naveky odpočívajú pod morskou hladinou. Nastáva súmrak. Opúšťame lagúnu Truk, ale ona neopúšťa nás. Jej duchovia navždy ostanú v našich mysliach ako výstraha pred nezmyselným vojnovým šialenstvom. Fujikawa, Nippo či San Francisco Maru sú len zlomkom flotily duchov, odpočívajúcej v tichosti na dne oceánu. Mnoho tajomstiev ukrýva lagúna pod svojou hladinou. A my sme vďační, že sa nám podarilo poodhaliť aspoň kúsok z nich.